Raz, dva, tri, dobrý deň, prihovoráme sa vám z Tajovského ulice v Banskej Bystrici, kde je krásne počasie a dobrá nálada a dnes sa budeme rozprávať o tlmočení, preklade a iných súvisiacich veciach. Dobre, to by sme mali. Máme spravený. Keď sme ešte len uvažovali o tomto podcaste, ako bude vyzerať, ako ho by sme si sem zavolali, hneď sme sa zhodli na jednom mene, ale ja sa musím priznať, že som mala trošku obavy, či pozvanie príjme, pretože je to naozaj veľké meno, ale on pozvanie prijal a dnes tu s nami sedí Samuel Marec. Ahoj Samo, vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie, keď si povedala veľké meno, ja som sa hneď tak zväčšil. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, môžeme ísť rovno na prvú otázku a to je úplne veľmi ľahká, že prečo si sa rozhodol ísť študovať prekladateľstvo a tlmočníctvo, prečo práve na UMBčke a aká bola vlastne tvoja študentská cesta ešte predtým, než si nastúpil na výšku? Ja som predtým študoval žurnalistiku v Nitre. Veľmi ma to nebavilo. Mne sa akože nechcelo veľmi študovať. Ja som nechcel, aby ľudia odo mňa niečo chceli. Tak to je super, že sme ťa zavolali do podcastu pre Ale študentov. potom som sa už, akože sa človek sa tak osobnostne vyvíja. Čiže bude to ďalej. Ako to povedať slušne, hej? Ale študoval som v Nitre žurnalistiku, nebavila ma Nitra, ani tá žurnalistika tam ma vtedy nebavila, tak som po jednom semestri odišiel a o rok som to skúsil tu v Banskej Bystrici, lebo som tu mal spolužiaka zo strednej školy, ktorý tu študoval a v tom čase tu bola vlastne jediná špecializovaná prekladateľská fakulta na Slovensku. Tak som išiel do toho. Keďže som študoval na nemeckej bilingválke na gymnáziu v Poprade, tak som išiel študovať angličtinu, nemčinu. Bol to zaujímavý pokus, k tomu sa asi tiež dostaneme, ale takto to začalo. No ale ak ideš nám hovoriť niečo zle na tú nemčinu, tak my sme včera boli na úvodnom stretnutí s prvákmi a jedna prváčka bola strašne vydesená, že ona ide študovať angličtinu, nemčinu a že nevadí, keď nemám tú nemčinu až tak dobrú a my dve nie, však veď tu v živote nikoho nevyhodili z nemčiny. No nevyhodili, mňa vyhodili z angličtiny. Tak to chceme počuť. Nie, no ono je to tak, že sú dve rôzne veci sú, že ovládať ten jazyk, vedieť sa ním dohovoriť a vedieť sa ním dohovoriť napríklad aj veľmi dobre. Druhá vec je potom prechádzať samotnými skúškami. Na to sa treba učiť. Na to treba mať tie vedomosti, ktoré možno človek, akože to závisí od toho, že čomu sa potom budete ďalej venovať. Možno aj z vás budú vedkyne, budete jazykovedkyne, alebo ja neviem čo. Ja som vedel, že vždy budem buď prekladať alebo tlmočiť, ak sa tomu budem venovať. Čiže ja som tak tieto predmety považoval za zbytočné. No, ale absolvovať ich nejako treba. Toto je v podstate, to je cez fonetiku, morfológiu, lexikológia. Ešte niečo štvrté tam bolo. Frazeológia tam asi bola. No proste, syntax neovládam doteraz ani Slovensku. No. Ani my. Viem ju písať, neviem ju pomenovať. No, ale... A tieto predmety treba absolvovať. A jedine sa dajú absolvovať tak, že sa ich proste človek nabifli. Lenže to bolo tak nejak pod moju úroveň. No. Čiže... Tak to pardon. Takú ľudskú, nie odbornú. Ľudský mi to bolo pod úroveň. To sa ukázalo, že to nie je dobrý prístup, lebo mnohí ľudia, ktorí napríklad horšie ovládali tú angličtinu, tak pokračovali ďalej, no a ja som nepokračoval ďalej. Ale toto je veľká pravda, že vlastne ja som sem tiež prišla študovať s tým, že ešte zdokonalím angličtinu, ale nie je to tak, lebo tie predmety, ktoré máme po anglicky, tých je dosť málo a presne sa venujú takto špecificky syntaxi alebo niečomu inému. My sme ešte navyše ročník, kedy sme to študovali online, lebo bola korona. Výborne, jasne. Takže u nás toto platí dvojnásobne. Ale zase musím povedať, že odtedy sa možno zmenil prístup, pretože aj tie skúšky aj z morfológie alebo z fonetiky a fonológie sú podľa mňa menej systémové. Alebo viac také otvorené. Môže byť. Treba povedať, že ja keď som išiel na tú skúšku, som nevedel nič. Hej. Čiže veľmi neexistoval spôsob, ako ju absolvovať. Joj, no, tak akože takto to bolo, ale však môžeme sa aj o tom osobnostnom vývoji rozprávať. Áno, ale ešte by som sa chcela opýtať, že ty si spomínal, že si študoval s tým, že budeš robiť buď prekladateľa alebo tlmočníka, lenže po vyštudovaní si sa tomu nevenoval. Takže možno aj nejakú takúto svoju kariérnu cestu, ak by si mohol približiť? No kariérna cesta sa potom začala tým, že ja som vlastne po neúspešnom pokuse študovať angličtinu, nemčinu, ja som študoval poľštinu. Iba poľštinu, bez kombinácie. Áno. Bolo to super. Bolo nás tam, tuším, asi 8. Vládla tam veľmi priateľská atmosféra, ale v tom dobrom zmysle. To znamená, že my sme síce nedostali nič zadarmo, ale zároveň tam sme mali veľmi blízke puta. Ja napríklad tento rok, myslím, že v apríli, alebo kedy som dokonca bol ešte aj na stretávke polonistiky, ktorá myslím už ani akože neexistuje teraz,
A my sme sa tam fakt stretli a bolo nás tam možno 80. Čiže to bolo veľmi také akože spoločenstvo. To bolo super. Som zistil tam, vtedy už som začal mať taký pocit, že akože možno nie som úplne blbý. A tam tiež bolo treba absolvovať tú fonetiku a všetky tieto veci, ale ja som môjmu spolužiakovi Martinovi, s ktorým sme tak akože držali pokope, ja som mu stále, nebol to Martin Dievčaš, ale stále som hovoril, že neboj sa, my to nejako prežijeme a potom už príde tá prax, príde to tlmočenie, ten preklad a tam budeme excelovať, lebo my to ovládame. Na rozdiel od tých všetkých, čo to biflia, my to proste vieme. To bola do istej miery aj pravda potom, že fakt sme nemali problém. No. Lenže, inak polonistika bola super v tom, že som mohol chodiť na štipendia. V štvrtáku som bol v Krakove, tak sa mi tam veľmi páčilo, že potom som si vymyslel takú tému diplomovky, aby som fakt musel ísť do toho Krakova. Tak som išiel ešte aj v 5. ročníku do Krakova. A to bola aká téma? Ježiš, to nedokážem zopakovať. Myslím si, to boli 3 poľskí spisovatelia Židia. Jeden sa volal Nathan Gross, druhý sa volal Mordechaj Gebirtich a tretí sa volal, teraz som si ho pozeral, tretí sa volal nejako inak. Ten napísal z toho, že Hlasy v tme, takú knihu, hej. Ale išlo o to, že jeden bol Žid, ktorý ale vedel po poľsky z veľmi takej bohatej rodiny, ten tú vojnu prežil, utekol do Izraela. Druhý bol veľmi chudobný Žid, ktorý žil tam v tom gete v Kažimieži. Nevedel po poľsky, vôbec nebol akože integrovaný, zároveň písal piesne, ktoré v Amerike by bol z neho milionár. Tam v Amerike boli jeho piesne obrovskými hitmi, ale on keďže nebol integrovaný, on sa ani nevedel prezliesť za toho Poliaka, na rozdiel od toho predchádzajúceho, jeho zastrelili, keď sa odvážalo do koncentračného tábora. A ten tretí, ježiš, no fakt si neviem teraz spomenúť na jeho meno. Głosy v čemnošti sa volá tá kniha. On bol... Teda počas druhej svetovej vojny on bol aj Žid a bol aj komunista. Po druhej svetovej vojne sa stal slávnym komunistickým spisovateľom. Urobil totálnu kariéru v tom Poľsku a potom v 80. rokoch, keď umieral, tak povedal, že ja som bol všetkým, čo bolo v 20. storočí zlé, lebo ja som bol Žid, homosexuál a komunista. No. A tieto 3 ako keby osudy som porovnával. Veľmi zaujímavá diplomovka. Škoda, že po poľsky. ale perfektná je lepšia ako Andreja Danka diplomovka. Keď si šiel do toho Poľska, to si šiel cez nejaký program? To som šiel cez SAJU prvýkrát a potom, keď som tam tú SAJU končil, tak taký pán akože na študijnom v Krakove mi hovorí, že veď počúvaj, veď akože vaša univerzita nemá podpísanú zmluvu Erasmovskú s Krakovskou univerzitou a to by sa dalo. A ja, že a čo na to treba? On, že no tu ti dám tlačivo, to tam zanes, oni to podpíšu, my to podpíšeme a bude zmluva. Čiže som vybavil podpísanie Erasmu a potom som na ten Erasmus išiel. To bolo super. No a počas toho, ako som akože už písal diplomovku v Krakove, pred sebou som mal víziu, že teda budem jesť rožok s maslom, lebo budem prekladať, hej, nebudem nič zarábať. Tak ja už som v tom čase publikoval na internete, vtedy sa robili také ešte, že blogy, normálne také textové, hej, na blog SME to bol vtedy. Tam to veľa ľudí čítalo. A ja som vtedy dostal ponuku, že či nechcem ísť robiť copywritera do reklamnej agentúry. Je taký pán, volá sa Rado Ondřejček, robí cynickú obľudu, to možno poznáte, to sú také tie vtipy s takými bublinkami, také cynické. A on mi vtedy povedal, že či to akože nechcem ísť robiť, ja som mu povedal, kokos, no reklamu v telke som nevidel 5 rokov, o reklame nič neviem, idem do toho. No. a tak som potom asi 8 rokov, alebo koľko som pracoval v reklamke. A respektíve robil reklamu ako takú. Dobrá, bavila ťa tá práca a potom, že či si využil niečo, čo si vyštudoval? Alebo či si niečo využil aj zo školy? Jasné, aj v reklamke? Jasné, lebo ja som tam prišiel a ja som ničomu nerozumel. Že vôbec, hej. 3 mesiace som mal skúšobnú dobu, za tie 3 mesiace môj prínos bol, že 0. Normálne, to už dnes by ma akože vyhodili po 3 dňoch. Hej. Ale som sa tam držal vďaka tomu, že oni tam vtedy, teraz už to tiež tak nie je, ale vtedy bolo tak, že tam veľmi málo ľudí vedelo vôbec po anglicky. Aj čítať, aj písať, aj čo bolo treba. A ja som im tam v podstate tie prvé 3 mesiace robil prekladateľa, hej. Lebo to nie sú verejné výstupy, to sú iba nejaká komunikácia, nejaké koncepty a také, ako to nemusí byť úplne top spravené, to akože hlavne, aby to bolo rýchlo a pomerne dobre. No vďaka tomu na prvé 3 mesiace ma nevyhodili a potom 4. mesiac som vymyslel prvý rádiospot na Seat, to som bol strašne hrdý na seba, no. Áno. Ale to mi vlastne ako zachránilo mi to kožu. Ja by som sa ešte vrátila trošku k štúdiu predsa len.
A možno, že by sme mohli trošku aj nejaké pikajdy vytiahnuť z teba. Ty poznáš našich vyučujúcich, vieš? Poznám vašich a potrebujeme, aby si aspoň jednu pikošku na nejakého z nich vyťahol. Na niekoho? Na niekoho a možno, že aj na viacerých pokojne. Ale nemusíme menovať. Pohostinských zariadení je množstvo, sú lákavé. Teraz inak, keď sme tu mali to stredko polonistiky, tak ja som sa potom bol pozrieť na Sásovo, lebo my sme mali ešte na Sásovej školu. A tam naproti je taký podnik, sa to volá, že Soprano. Krčma uprostred sídliska, je regulárna. A ja som tak tam... to má potom veľmi vznešený názov, lebo väčšinou tie krčmy sa nevolajú Soprano. Inak sa tam že nič nezmenilo. Hej, ja som tam vošiel a teraz ten Joško sa na mňa pozrel a on ma podľa mňa aj že spoznával, iba narýchlo nevedel povedať, že čo. A on vyzeral presne tak, ako keď si že predstaví, že ako vyzerá človek, keď si ho 12 rokov nevidela. Hej, že trošku rečie vlasy, trošku vrásky, trošku akože dole veci, hej. Ale že úplne tak vyzeral, nič sa tam nezmenilo, ja som tam sedel s kamoškou, dali som si, že po 2 deci vína a on prišiel a že €60. A že čo, veľa? Normálne. Ale inak otrasné víno. No, čiže tam tých pohostinských zariadení niekoľko bolo hneď pod fakultou. Nemenujeme konkrétnych vyučujúcich, ale pozdravujeme ich, oni vedia, ktorí sú. Ale inak na tej polonistike, myslím, že raz som skladal skúšku aj o 3:00 ráno v krčme, ale že fakt som mi, že skladal, hej, to nebolo, že samo sedíme tu spolu na pive, daj index, ale normálne akože, že som, že odpovedal, hej. A to ste sa dohodli, že o 3:00 ráno tam bude skúška? Dostal som akože takú emóciu som mal v sebe, že teraz je ten správny čas. Pán Dobrík ešte učí. Na jeho skúšku z dejín germanofónnych krajín som raz išiel normálne, že rovno s krčmi. Ale tak, že akože sranda a zrazu tam sedel človek na káve s novinami z druhého dňa. Hej, ty kokos. Akože, no a dal som to na bečko. Lebo ja som to, že ovládal, to iba išlo toto nejak akože zvládnuť. Čo sa ti na tvojich študentských časoch páčilo najviac, okrem týchto pofiderných krčiem? Ja si myslím, že nie celkom dokážu ľudia doceniť tie možnosti, ktoré sa im otvárajú. Netreba preto inak úplne veľa spraviť, hej, ale že už len to, že my napríklad, že vo Poľsku si myslím, že to je tak akože, hej, že to je nový Targ a ukradnuté Volkswageny. Nie je pravda, napríklad to vzdelávanie je tam aj na vyššej úrovni, aj má oveľa väčšiu tradíciu. Potom je to do veľkej miery aj o budovaní sieti. Akože to už nie sú úplne že také kamarátstva ako na strednej, ale je to o tom, že tu už spoznávate ľudí, ktorí v živote budú niečo robiť a sa vám to zíde. V nejakom bode ani neviete ako, hej, ale ja mám stále nejakých možno, že 5, 6, 7 ľudí, od ktorých úplne rôzne veci, ale pravidelne ich proste potrebujem. A viem napríklad, že sa na nich môžem spoľahnúť. To je super. Hej, to je veľká pravda podľa mňa aj keď má človek alebo študentka dobré vzťahy s vyučujúcimi, tak to vie veľmi pomôcť pri otváraní týchto dverí práve. No, takže... áno. A čo sa ti páčilo najmenej? Najmenej? Ja keď som teda chodil na tú strednú, to bol nemecký gimpel, my sme tam boli akože doslova, že tlačení do toho, aby sme rozprávali. To boli dokonca, akože boli, že 3 zložky známky boli, že veľké písomky, ústne skúšky a potom to bolo, že ústny prejav. Hej? Normálne, a to bolo, že mohla si mať 1 a keď si za celý pol rok nič nepovedala, na tej hodine ti to vyšlo na 3 proste. A ja som bol zvyknutý, že takto to má byť. A teraz som tu prišiel a asi na druhom seminári som zistil, že odo mňa sa očakáva, že mám byť ticho. A to dosť ma to prekvapilo. To samozrejme, že to závisí aj od vyučujúceho, aj od milióna vecí. Hej, akože, ja neviem, na morfológii toho asi moc nenakecáme. Hej. potom už v neskorších ročníkoch je na to viac priestor. A to ma vtedy veľmi prekvapilo. No. Ale inak, ja mám veľmi rád aj túto školu, mám rád aj ľudí, akože aj, ktorí teraz tu stále pôsobia, alebo už ani nepôsobia. Aj toto mesto, ja som tu inak išiel, som pešo hore na Tajovského, iba preto, že som sa chcel prejsť. Jasne som mohol ísť hoci ako inak, ale že som sa normálne chcel prejsť. Super. Spomínal si vyučujúcich, tak kto mal na teba taký najzásadnejší vplyv? Najzásadnejší vplyv mala pani Nemčoková na anglistike, ktorá ma vyhodila z fonetiky a ja som si povedal, že jej to jedného dňa ukážem. Nie. A to není už, to už teraz je dávno jedno, hej. To už akože není vôbec vzlom. Ale možno nejaký môj preklad čítala. A ukázal si jej to? Však nie osobne, ale možno... Ale to je normálne, hej. Ja jej rozumiem, proste, že ja som na to kašľal, hej. Akože čo mala robiť?
To je jasné. Potom ešte jedna vyučujúca z germanistiky sa mi ozvala pred rokmi, že neviem samo, či si ma pamätať. No to si píš, že si ťa pamätám. Pamätám si nejaké, to myslím, že to bolo že tlmočenie s pánom Joe Čošom. To boli akože, že to nebolo ľahké. To bolo veľmi to bolo super. A potom na tej polonistike, ako už tí ľudia naozaj tu nepôsobia. A síce Gabriela Olchová asi ešte tu je. A ona bola perfektná. Lebo tie skúšky u nej bolo napríklad, že hej, že poľská história do druhej svetovej vojny. Poľská história ako taká, to je tragédia. Akože to je katastrofa za katastrofou. Strašne je to komplikované a hrozne je to pre nich dôležité. Hej? Čiže som sa nejako naučil, lenže keďže nás bolo tak málo, na nás mala veľa času. Že som tam bol kľudne, že 2 hodiny. Hej? A ona mi uvarila aj že kávu, alebo čaj, aj hocičo. Akože, že dobre, že pohoda, ale to neznamenalo, že mi to dá zadarmo. Hej? To len že dobre sa priprav, lebo teraz ideme riešiť dôležité veci. Hej? A ja tam sedím, hej, a prvá hodina čo som porozprával, potom hodina a pol to už som si tak, že vymýšľal, hej, a vyslovoval som nejaké domnienky proste. A ona po hodine sa ma pýta, že no a čo ešte? A ja hovorím, Gabriela, ja už nie, že som ti povedal, že všetko, čo viem, ja už som použil aj všetky slova, ktorými disponujem, ja už nemám slova, chápeš? No, a myslím, že na Bčko mi to dala vtedy. Čo by si odkázal Samovi Marcovi študentovi? Veci, ktoré sa dajú publikovať. Že som sa niekedy mohol pokojne viac snažiť. Možno ani, že nie v tom študentskom, že podľa mňa není úplne dôležité mať samé Ačka. Hej? Ja mám červený diplom, v živote som ho nikde nepoužil, ja vôbec neviem, kde je. Jediný krát, keď sa nejakým spôsobom dostalo do hry moje vysokoškolské vzdelanie, bolo, keď sa ma presne v tej reklamke jedna moja kolegyňa opýtala, Samo, a ty máš vysokú školu? No, hej, takže normálne, že takto to je. Čiže ja si nemyslím úplne, že treba byť že Ačkovým študentom. To není to najdôležitejšie, ale fakt by som si svojmu vtedajšiemu, ja by som povedal, že tých šancí bolo o mnoho viac a ne všetky som využil. Tak. Ale dá sa to zase tak v tak mladom veku využiť všetky šance, ktoré sa otvárajú. To je tiež také otázne. Nie. To určite nie, že presne, že ja som kope vecí nerozumel. Hej. Niektoré že nezaujímali, niektoré som si vôbec nevšimol. To je úplne normálne, jasné. Prejdeme už na tvoju kariérnu cestu, teda po ukončení štúdia. Tvoj prvý preklad je Chladnokrvne od Capoteho. Ale ešte skôr, ako sa dostaneme k tomuto prekladu, by som sa chcela opýtať, že ako sa k nemu dostal ty? Lebo ty si niekoľko rokov po štúdiu neprekladal, tak ako to bolo? Či ty si oslovil vydavateľstvo, alebo si oni nejako vytipovali teba, na základe čoho a podobne? Ja som odišiel z reklamy, lebo som tam úplne nevidel svoju kariéru. To bola zaujímavá práca, bola to aj dobre platená práca, ale vedel som, že v nejakom bode ma to proste prestane baviť. A som si vtedy povedal, že dobre, no veď teraz akože aj 3 mesiace by som mohol nič nerobiť, bavilo ma to asi 4 dní. Po 4 rokoch si myslím, že ma šlak trafi. A som tak rozmýšľal, že čo? A chalani z toho vydavateľstva Absint, kde vlastne tá kniha vyšla, tak oni ma už predtým oslovovali, že či som nechcel prekladať, lenže na to som jednak nemal čas. Prekladateľstvo je krásna práca, nie je dobre zaplatená. Dobre, ale na základe čoho ťa oslovovali? Lebo teraz máme my študenti problém sa dostať do vydavateľstiev a za tebou prišli z Absintu a Samomarec nie, neprosím si, ďakujem. Oni ma oslovovali na základe toho, že som veľa písal o knihách, že bolo v súvislosti s tým, že celkovo akože ja veľa múdrujem nielen na internete, ale ešte aj v tých akože klasických tlačených novinách a kade, tade v rádiu a neviem čo, tak akože že vedia o mne ľudia, že mám vyštudované to prekladateľstvo. Tak takto ma oslovili. Veľmi dôležité je v tom, akože to word of mouth, že si ľudia o sebe navzájom hovoria, lebo to je istým spôsobom uzavretá komunita, do ktorej sa treba dostať. Lebo potom už ty odporúčiš niekoho, on odporúči mňa a takto to ide stále dookola. No. Čiže prvýkrát, keď ma oslovili, tak som povedal, že nie. A druhýkrát potom im hovorím, že dobre, že akože, no, hej, že mne by sa nechcelo prekladať také všedné alebo nudné knihy. Aj keď teraz napríklad ja to tak striedam. To asi sa tiež ešte k tomu dostaneme. Ale oni proste, ja im hovorím, že chalani, dobre, no tak dajte nejakú knižku. A oni, že tu máš Chladnokrvne, aj že vy ste sa museli zblázniť. Hej, že akože, vy mi tu dáte, že Bibliu True Crime, normálne, akože túto zodpovednosť na mňa hodíte, hej, čo ja som, že v živote nepreložil. Akože dobre, niečo som preložil, ale nie na tejto úrovni, hej. A oni, že v pohode, to zvládneš. Potom mi dali takú korektorku a redaktorku pani Rajselovú. Perfektnú. Sme si dali tak kávu, ona taká starosvetská pani. Hej. Sme si dali tak kávu a ona,
no samo, a čo ste preložili? A že no nič. A ona, že a teraz idete prekladať toto. Hej, že no áno. Aha, ty si sa s ňou stretol vlastne ešte predtým, než si začal robiť. Tak, akože hej, wow. Také akože na také zoznámenie. Bežne sa to nerobí, ale ona je taká starosvedská. A ona, že no, tak to ti prajem veľa šťastia, hej. A som sa do toho pustil. Nejak som to, a teraz akože, a som prečítal prvú vetu, hej, toho originálu, som ty kokos, to je v riti. Normálne, hej, že tam boli vety, lebo ten Capote, on strašne krásne píše. To sú on naozaj nádherný spisovateľ, on to mal to zmaknuté. Akurát ja som tam niekedy, že 5 minút hľadal, že podmet v tej vete, hej, že dobre, tak odtiaľ to začneme. Viem, že je tam jedna taká veta, kde hotel opisuje asi na pol strany v jednej vete, hej. No. A ešte úplný highlight bol, že tá pani Rajselová, akože fakt ona to super zredigovala, akurát ona pracuje normálne, že ručne, hej, že ceruzkou. To jednak potom ten preklad je celý doškrtaný a to potom ona býva v Bratislave úplne na konci Vračí v takej dolíne. Krásne to tam je, ja som vždy prišiel za ňou na kávu a na koláč, hej, ale to bolo, že to cesta tam a naspäť a posledne s ňou to bolo, že celý deň. A na konci mi buchla, hej, že 600 vytlačených strán, že no samo, tak tu máte. A ja som ďalšie 2 týždne, viete, čo som musel robiť, ja som to musel takto akože manuálne, hej, to, čo ona zaznačila ceruzkou, ja som to musel takto prekladať, potom už. Teraz ja tu, akože keď nevidíte, ja tu gestikulujem, že otáčam hlavu doprava na ten papier a naspäť. Potom som si to preložil na druhú stranu, lebo už ma hlava bolela, hej, tak som doľava otáčal. Toto som hovoril, že 2 týždne robil. Ale dopadlo to dobre. to bol veľký zázrak. Ale to sa vôbec dá, že by ti niečo neušlo z toho papiera? Mne by napríklad, že veľa vecí asi pouchádzalo, čo opravila. To mi možno asi ani... A napríklad aj tam je jedna chyba. Hej. V každom preklade je nakoniec chyba. Možno nie úplne v každom, alebo nie v každom si to niekto všimne, ale ujde ti meno, priezvisko, kaliber zbrane mi ušiel, druh raketového motoru mi ušiel. Proste akože vždy tam je niečo, čo ja to prečítam 3-krát, korektorka to prečíta, redaktorka to prečíta, ešte aj vo vydávateľovom osvetlení, keď prečítajú x ľudí to x-krát prečíta, vždy tam niečo ostane. Ale pokiaľ to není akože nejaká katastrofa, tak v pohode. Ako sa ti prekladal tento text? Pretože je veľmi náročný aj tematicky a tak, takže mal si počas prekladu aj také pocity sa ísť niekde iba prejsť a vyventilovať to, čo čítaš a čo prekladáš? To je úplne bežné. Napríklad presne, hej, lebo to je v zásade 4 alebo 5-násobná vražda, opis. To je fakt akože skvelá téma, perfektne je to spracované, ale opis toho samotného činu, on tam má asi 30 strán. Tých 30 strán, keď človek prekladá, tak to sa v tom akože bahní, hej, a to nie je úplne príjemné proste. A ešte lepší príklad dám, teraz som prekladal už asi aj onedlho vyjde kniha Červený hladomor od Anne Applebaum. To je vlastne o ukrajinskom hladomore medzi svetovými vojnami. Ak o tom chcete niečo vedieť, tak to je akože tá kniha, ktorú si o tom máte prečítať, lebo tam je to všetko. Super je, dôležitá je, hej, dobre je napísaná. Ona nebola ťažká na preklad, že v pohode. Akurát problém je v tom, že 600 strán prekladáte o tom, ako umierajú ľudia. Ako rodičia jedia deti. Hej, ako ja neviem čo, proste žerú tam kôru na stromoch. To je strašné. Lebo keď prekladám o vojne, napríklad teraz veľmi ide Ukrajina, hej, že keď prekladám o tom, toto sú vojaci. Vojaci sa hýbu, vojaci aj umierajú, no ale však sú vojaci proste. Hej, to je proste normálne. Ale takáto tragédia a proste nekonečná, že 600 strán, mne to normálne robilo zle, keď dokončili sa normálne napísali, počúvajte, tuto máte, k faktúre by ste mi mali ešte pripísať peniaze za terapiu a za alkohol, lebo mám normálne, že PTSD z tejto knihy. Že proste, že ja by som každému povedal, perfektná kniha, nečítajte ju. Akže teraz hovoríš o tom Capotem? Nie, teraz hovorím o tom ukrajinskom hladomore, ale že to je príklad toho, že jasné, ty keď prekladáš náročné veci, psychicky náročné veci, tak je to nepríjemné a necítiš sa vtedy úplne dobre. Predstav si, že to čítaš, už to ti je nepríjemné, lenže ja keď to prekladám, ja to robím oveľa pomalšie a viac do hĺbky, ešte si tam musím, ja neviem, hej, zisťovať druhy toho, ako ti môže, ja neviem, rebro prepichnúť plúca, hej, alebo, no proste, akože, že ja to musím celé spoznať proste, čiže to je že nepríjemnejšie, no. Ja som si myslel, že na to si človek ako keby vybuduje nejaký taký filter, ale teraz pri tej Anne Applebaum som zistil, že to nie je celkom pravda. Ja to potom prekladám inými knihami. Teraz idú dve veci, akože teraz sa dve veci predávajú na slovenskom trhu, to je Ukrajina a Formula 1. Veľmi odlišné veci to sú. Ale presne, že pred tou Anne Applebaum som preložil Maxa Verstappena životopis. Mňa Formula 1 veľmi nezaujíma. Akurát je to, že veľmi jednoduchý text. Hej.
Preložil som jednu knihu o futbale, ľudia behajú za loptou, super, hej. Nič sa tam nedeje. Čiže ja si to takto normálne, že striedam, že potom vyloženie, že to není, že hlúpa literatúra, není to, ja neviem, Daniel Stylová, ale je to niečo, kde ťa proste nič neprekvapí, normálne v kľude si to prekladáš. Vieme o tebe, že aj píšeš nejaké knihy, alebo teda písal si, neviem, či v tom plánuješ pokračovať, alebo to stále robíš, ale čo ťa baví viac, či preklad, alebo písanie? Písanie kníh je super, akurát je to ešte menej zárobková činnosť ako prekladanie kníh. Možno keby som písal akože, že slovenské bestsellery, ako píše Ďuro Červenák, tak by som hovoril niečo iné a on si to aj odmakal a je to super, hej, ale ja aj viem, že keď niečo píšem, tak ja viem, že asi aké to bude mať publikum. Hej. Napríklad som napísal knihu o razii v rómskej osade v Moldave. To bol veľmi taký akože buddhistický zážitok celé. Lebo to som vlastne písal počas korony, keď bol celý svet akože zatvorený a ja som chodil z Bratislavy do Moldavy vlakom. Veľmi často ja som bol sám v celom tom vlaku. Viete, koľko trvá cesta z Bratislavy do Moldavy? 6,5 hodiny, keď nemeška. Niekedy 8. lebo to je presne tento vlak, čo som im teraz išiel, to ide, že dozvolená a potom sa to stočí dole a ide to proste celú večnosť, hej? A ja tam proste sám. Veľmi fakt také spirituálne zážitky to sú. Potom som prišiel do Moldavy, kde už aj tak veľmi nič není, ale teraz je všetko zavreté. Hej? A tam som išiel do tej osady. Keď človek píše o takejto veci, tak vie, že to nebude mať veľké publikum, lebo Rómovia Slovákov nezaujímajú. Ale to nebolo také dôležité. Dôležité pre mňa bolo to, že to normálne, že to, čo sa stalo, že to treba zaznamenať. Ja som sa to snažil zaznamenať poctivo, že ja som napríklad do tej Moldavy prišiel a ja som sa tam rozprával som sa aj s tým väčšinovým obyvateľstvom a ja som ich normálne počúval a mohol som aj s niečím nesúhlasiť, ale som proste akože počúval, lebo som tam na to, aby som to zaznamenal a potom som to všetko napísal a ja som im dokonca v mnohých veciach rozumel. Hej. Lebo som chcel napísať knihu, ktorá nielen to proste, že ukáže, že a toto sú dobrí, a toto sú zlí, a toto je takto a všetko je jasné, ale som sa to snažil dať normálne aj do nejakého že kontextu, hej. Napríklad tam, že história Rómov, úloha Rómov v SNP, ja som o tom nič nevedel, hej. Ja som si to vypatral celé. Skúsil som si takú veľkú knihu z toho, nie veľkú rozsahom, ale akože komplexnú spraviť, lebo si myslím, že to je dôležité. Na druhej strane tie peniaze, ktoré mi to zarobilo, tak keby som akože chodil do Teska, že to zarobím viac. To naozaj, hej, ale to berem tak, že proste akože službu vlasti. No. A čo ťa inšpirovalo napísať takúto knihu? Čo bol ten počiatočný bod? Existuje taká pani, volá sa Lidka Šuchová, skvelá žena, ktorá sa vlastne ako prvá zastala za to, že to, čo sa tam v tej osade stalo, to je v skratke to, že proste zásahová jednotka prišla a to tam vymlátila celé a potom ich ešte aj chceli pozatvárať tých Romakov. A ona sa zasadila za to, aby nielen, že sa to nestalo, ale aby sa to aj vyšetrilo a aby vo finále im bolo dané za pravdu. To trvalo 10 rokov. A ona mi stále hovorila, že Samo, ty to musíš napísať, lebo ty to proste dobre napíšeš. A ja jednak som nemal čas, stále mi tam niečo iné behalo. Hej, a potom prišla korona proste. To každý mal tak trošku viac času, aj peňazí sme menej míňali, čiže mi bolo jedno, koľko za to dostanem peňazí. Vtedy som sa tomu mohol venovať. Veľmi dôležitú úlohu zohrala Veronika Prušová, novinárka denníka N, ona sa venuje spravodlivosti a ona mi celý ten súdny proces, hej, ktorý je že nepochopiteľný, nudný, zložitý, úplne mešuge to je, ona mi to celé proste že spísala do takých odrážok a veľmi dobre mi s tým pomohla. No. Tak ja som si jednoducho povedal, že to treba urobiť. Otázka, otázka bola, že čo ťa viacej baví. Ja, ako kedy. To je také, akože ja mám tú výhodu, že ja ešte občas robím aj reklamu. Občas dokonca scenáre píšem. To je tiež sranda. No, čiže... Aké scenáre? Čoho? Teraz, to bude strašná zodpovednosť inak. Teraz predpokladám, že ste nepozerali zápas z portugalsko-slovenského futbalu. Nie. To je úplne pochopiteľné. To je v pohode. ale tam bola veľmi veľká upútavka na film o takom slovenskom trénerovi, to bol ešte československý tréner Jozef Vengloš. Áno, všimli sme si na Twitteri, že si to nejako prezdielal, alebo niečo si o tom písal. Že... Áno, no. Jozef Vengloš bol tréner československej reprezentácie v 76., keď vyhrali majstrovstvá Európy, potom ešte v 90. trénoval československú reprezentáciu. A on potom bol prvý tréner v dejinách akože anglického futbalu, ktorý trénoval klub a nebol že prvý tréner mimo Británie, tam prišiel on. Vydržal tam rok,
neboli úplne na neho pripravení, bo on prišiel s tým, že no chlapi, no nemuseli by ste úplne piť a nemuseli by ste tie fish and chips stále jesť. No, ich to prekvapilo, proste tak ho vyhodili. A nedávno zomrel. My sme sa už o tom rozprávali ešte pred koronou, keď ešte žil, že to treba rýchlo spraviť, lebo už bol ťažko chorý. To sa bohužiaľ nestihlo. Ale pripravuje sa teda veľký dokument o ňom. To je aj v spolupráci s BBC. Má to veľké ambície a veľmi dobrí ľudia na tom pracujú. Dokonca na Netflix by to v ideálnom prípade malo ísť. Lebo oni tam dostali fakt, že tých áčkových ľudí, hej, že veľkých dnešných svetových trénerov, ktorí, keď im povedali Jozef Vengloš, tak oni sa na 40 minút zapli ako radi a rozprávali, že Ježišmaria, Jozef Vengloš, najlepší tréner na svete. Hej, a že keď máš takéto áčkové celebrity tam, tak už z toho musíš urobiť, že poriadny dokument, nie že to pôjde vo štvrtok o 11. večer na dvojke. A mňa ľudia, ktorí majú ten dokument na starosti, ma oslovili s tým, že samo ty vieš perfektne rozprávať príbehy, tak lebo to nie je hraný dokument, to sú buď archívne, alebo terajšie rozhovory, alebo proste kombinácia, hej, toho, čo už je. Tak ty si to musíš ako celé pozrieť, čo máme, porozmýšľať, čo by sa ešte hodilo, čo treba dotočiť, čo treba dohľadať a mám ja vystavať ten príbeh. No je ten dramatický oblúk, alebo storyline, alebo ako sa to nazve. No a bude to super, akurát akože zaznelo to teda v štúdiu pred zápasom s Portugalskom, čo pri telke sedel asi 1 000 000 ľudí, že tá zodpovednosť už tam je, už to treba iba urobiť proste. A vtedy, keď som to pred zápasové štúdio pozeral, som si tak uvedomil, kokos samo, že to do čoho si sa namočil. Proste to nie je len taký dokument, čo premietnú v Štiavnici. Hej. No ale potom zase, keď to dokončíš, tak ten pocit bude úplne... Ja na toto myslím, ja už si to predstavujem normálne, jak je premiéra v kine a my už stojíme pod tým plátnom a ešte sa tam rozpráva v úvode, ja už toto všetko vidím, to je cieľ proste. Ja niekedy sa namočím do vecí, že z číreho nadšenia a neviem ani, že jak sa to poriadne robí, ani jak to dopadne. A niekedy to dopadne aj dobre a niekedy to dopadne zle. Ale toto je podľa mňa najlepší prístup k životu, lebo však ako inak by si vedel a ako inak by si sa posúval ďalej, keby si toto nerobil. Áno, to je presne o tom, že zase neviem, že hej, že koho spoznám, keď to dopadne dobre, kam to posunie, teším sa. No. A hlavne je to kreatívna robota. Ja mám také obdobia, že robím strašne veľa všetkého, potom mám toho plné zuby a chcem už iba prekladať, aby som si akože mohol ťukať do počítača, aby mi nikto nevolal, nepísal a nič nechcel. Napríklad teraz som mal také obdobie. A potom ma nasmrť nudí to, že furt iba prekladám a nikto mi nevolá a nikto nič nechce, čiže potom to prepnem naspäť. Presne v tej fáze prepínania som aj teraz, že ešte dokončujem nejaké preklady, ale idem robiť iné veci. No. A čo práve prekladáš? Chceš počuť celý zoznam? Áno. Kniha o Severnej Koreji som preložil minulý rok, teraz vyjde niekedy. Jedna kniha o Davidovi Coulthardovi tu potrebujem ešte raz prečítať, to je posledná korektúra. Ten hladomor, ten ide na zalomenie. Jedna kniha o francúzskej literatúre, tá je na prvej korektúre. Jednu štúdiu potrebujem ešte nejaké odborné pojmy tam doložiť. Zigar, ukrajinská vojna, to je teraz tiež na prvej korektúre. A dneska som začal prekladať, taká knižka sa volá, že Messi versus Ronaldo, ale je zaujímavá. Ale to tak je proste, hej, že prekladáš knihy, prekladáš a oni sa postupom času rôzne dostanú do rôzneho štádia proste. Akože tomu rozumiem, ale ty ešte okrem toho robíš milión ďalších vecí. No, a ešte aj frajerku. Takže... Ešte aj to stíham. Nerozumiem, ako je to možné. Ja tiež nie. Lebo mne sa toto leto dostalo prvého prekladu. Čo to bolo? Volá sa to Foxglove a je to presne taký typ literatúry, ktorý Ivana miluje. Je to druhá časť takej young adult fantasy série. Akože nebolo to náročné na preklad, takže skvelé, ale zajtra to mám odovzdať, ešte to čítam a mám strašný stres a celé leto som tomu venovala. Akože popri tom som ešte aj fotila, ale ja som mala pocit, že tá knižka mi zabrala celé leto. Chápem. Takže toto, čo hovoríš, neviem, že či je to skill, alebo tým, že vlastne čím viacej máš preložených kníh, tak týmto potom ide lepšie, neviem. Ale napríklad vidíš, ale teraz sme sa rozprávali, keď sme tu boli na chodbe, som ti hovoril, že a napriek tomu niekedy urobím preklad, ktorý dopadne, že zle. No k tomu sa môžeme teraz vlastne... to je úplný prúser. Ale... Čo ti potom povedia vo vydavateľstve? No sú nespokojní. Ale ako to znie tá nespokojnosť? Sámo, čo si spravil? Každý rok sa to stane. A nemá to nejaký dôvod, že nie, že by som to odflakol, nie, že by som na to mal málo času.
Niekedy sa to stalo, že som akože sa ponáhľal, hej, ale teraz posledné 2 razy to fakt nebolo, pretože by som to flákal, alebo že by som sa ponáhľal. Nebudem menovať tie knihy, lebo oni sa nakoniec tie príklady sa že urobia, že dobre, hej, ono nakoniec ten výsledok je, že v pohode. A kvôli jednej z nich som dokonca chodil do univerzitnej knižnice a hľadal som tam konkrétne citáty proste v starofrancúzskych dielach, no masaker, hej, že akože som fakt pocit, som to, že fakt, že spravil som ešte aj veci, ktoré by som nemusel. A potom mi z toho vydavateľstva volajú a akože sú to aj moji možno neúplne takí kamaráti, som sa s nimi stretal každý deň, ale akože máme aj nejaký iný okrem pracovného vzťahu a mi hovoria, že ale samo, že to je zlý preklad, hej. A mi to poslali, to fakt to bol zlý preklad. A ja neviem prečo. Ja som všetko som robil tak, ako to robím vždy. Ten výsledok proste nie je dobrý. A raz za rok sa to stane. Alebo možno nie raz za čas, hej, takto to poviem, že raz za čas sa to stane, stalo sa mi to 1, 2, 3, 4 razy, čo si takto spomeniem, že hej. Potom ja som smutný, oni sú smutní, potom spolu akože hľadáme nejaký spôsob, ako to vyriešiť. Konkrétne pri tejto jednej knihe to nakoniec bude tak, že vlastne jedna baba, ktorá mala byť redaktorka toho celého, tak nakoniec ona bude aj že spoluautorka prekladu a dostane aj nejaké peniaze, ktoré mali byť pôvodne moje, hej, ale akože to je že najhladšia cesta, ako to vyriešiť. No bohužiaľ sa to stane. Ono to pokojne môže znamenať, možno nie už úplne v mojom prípade, ale možno u nejakého začínajúceho prekladateľa, že hej, že on potom to vydavateľstvo si povie, no tak akože s tebou už nikdy. Hej. V mojom prípade to bude znamenať, že tú ďalšiu knihu, ktorú budem pre ti robiť, si tam sakra záležať. Hej. No. Tak hej, lebo ty už máš v podstate nejaké meno, ale keď sa toto stane začínajúcemu prekladateľovi, je to prúser. Lebo a to ešte bolo tak, že hej, že ja som prekladal knihu o Severnej Koreji. A prišiel mi proste preklad normálne už akože posledné korektúry a tam boli strany, normálne celé strany, na ktorých nebola že jedna, ani že žiadna úprava a keď tak akože medzera, preklep, niečo, hej, ale že tam boli strany, kde nebolo nič, vôbec nič a keď tak, že niekde niečo úplne drobné, ale že normálne, že čisté to bolo, hej, a ja úplne nadšený proste. A potom na druhý deň mi prišlo toto. Stretol som sa ja s tým chalanom z vydavateľstva a hovorím, že kokos. Ale deň predtým mi prišiel, že úplne iný preklad, ja som si plával na obláčiku, hej. Nemá to úplne akože nemám ja na to vysvetlenie. Hej. Môže to byť tým, že to bola kniha vlastne o literatúre, nie nejaká odborná, ale taká popular science, hej, a že to není žáner úplne, ktorý mi sedí. Napríklad. Hej, to môže byť. Za to také životné katastrofy, Severnej Korei, hladomory, to takže tomu ja rozumiem. Minulý rok o tebe, alebo teda o tvojom preklade, písala bakalárskú prácu naša spolužiačka, ktorá ťa zavolala, sem Martina Vodičková. S ňou si aj komunikoval. Jasné, áno. Takže či si napríklad, keď vyšla jej bakalárska práca, či si ju prečítala, alebo či si čítaš, keď vieš, že o tebe niekde niečo vyšlo takéto, že čo sa nie, a nie preto, že by som bol strašne slavný človek, ktorého také veci nezaujímajú, to je presne naopak. Že ja som strašne v rozpakoch niekedy z toho, čo robím. Aj keď nahrávam podcasty, ja nemôžem počúvať, ja sa potom hanbím. A dokonca ešte teraz, jak bolo to Portugalsko, ten futbal, ja som tam mal aj taký prednahratý vstup, rozprával som o Cristianovi Ronaldovi normálne na kameru. A teraz ono to išlo ísť, hej, už ma uvádzali, to bolo pustené a teraz to išlo a ja som sa na mojej frajerke schoval za chrbát. Dobre, že ešte počúvať som to, že dokázal, ale ja som sa nevedel na seba pozrieť. Ja som sa normálne za ňu schoval. Hej? No. Ja som veľmi v rozpakoch, keď ľudia o mne píšu a nedaj Bože, keď píšu, že robím niečo dobré. Takže... Aby, teda už nám trošku nás tlačí čas, ale ja by som sa veľmi rada spýtala otázku, že predstav si situáciu modelovú. Je zima, máš úplne na hovno náladu, nemusíš teraz prekladať, nič písať, po akej knihe siahneš? To asi závisí od nálady. No, máš ju na hovno. Aha. Čiže potom niečo... Jedna z najlepších kníh, ktorú som kedy čítal, je Alessandro Baricco Oceán more. Perfektná kniha. Poetická, ale nie v takom, že by bola že nečitateľná, ona je iba že pekná. Proste pekne napísaná. To je o človeku, ktorý každé ráno stojí na brehu mora a vodovými farbami, ale v tomto prípade to znamená, že fakt, že iba štecom namočeným do vody kreslí to more. Nikdy tam žiadne farby nie sú a každé ráno kreslí to more. Veľmi pekná kniha. To by som si prečítal, to by ma tak pohľadkalo. Dá sa o tejto knihe povedať, že je tvoja ultimátne najobľúbenejšia? Alebo... Určite je medzi 3 najobľúbenejšími. A tie ďalšie 2 sú? Modlitba za Ovena Minnieho, John Irving.
Perfektná kniha, poznáte? 700 strán. Ale to je o takom trpaslíkovi, ktorý rozpráva veľkými písmenami. Ale je to že naozaj že vtipný, aj smutný, strašne pekný román, ktorý evidentne celý čas k niečomu sleduje. 700 strán si kladete otázku, že k čomu? A on fakt nakoniec, akože že tam, že tých posledných 10 strán je úplne, že kámo, že wow, že ty si úplný frajer. Tak to je druhá taká. Potom mám ešte, akože, potom už sú nejaké, že akože na takej nižšej úrovni. Tak tieto dve. Ktorú knihu by si odporúčil prečítať Samovi Marcovi študentovi? Že nejakú pre študentské časy, ktorú by možno, že si vedeli aj naši poslucháči a posluchačky prečítať? To nie je ľahká otázka. Mne napríklad jedna šéfredaktorka odporúčila, nečítala som ju ešte, ale Mág od... Viem, teraz som ju čítal. Paulesa. Áno. Takže napríklad tu mi odporúčila, že ty si predstaviť. študentka, máš 24 rokov, áno. Toto si musíš prečítať. To sú také knihy, ktoré akože, a to nie je teraz zlom, ale že v tom veku ich má presne človek prečítať, lebo proste tak to je. Mne sa tak veľmi páčil, jeden čas som mal veľmi rád takého anglického spisovateľa Nicka Hornbyho a on má takú knihu High Fidelity. Myslím, že po česky to vyšlo ako Všechny moje lásky. Je to také akože, že v pohode jednoduché čítanie, ale zároveň veľmi vtipné a má to niečo do seba. Ale toho Mága, hej, to inak, lebo moja dráha teda mi tento rok na Vianoce, teda minulý rok na Vianoce dala taký darček, že oslovila 12 mojich kamošov, aby každý z nich vybral nejakú knihu, ktorú by som si podľa nich mal prečítať, ani čítal som ešte, a na každý mesiac mi jednu z nich dala, aj s venovaním, hej. Je to veľmi rôznorodé, od Mága až po proste futbal a horolezectvo, alebo takých aj mám kamošov a tak. Toho Mága som mal v apríli. To bolo super. No, ale hej, a podľa mňa, tak, ja viem, že toto bude akože, že to ide do éteru a tým pádom tento darček sa stáva verejným a že to poviem, že super nápad pre každého, lebo ja normálne dojatý som, hej, že to ani nestojí, že strašne veľa peňazí, to nie je nejaké hrozne drahé, ale akože pre ten nápad a po druhé tá organizácia, strašne pekné to bolo. A ešte to, že máš vlastne darček na celý rok? To je úplne... Wow. A zároveň vybavený od priateľky a od kamošov. Všetko, áno, už nikto nič nemusí. Tak, to bolo niekoľko typov na darčeky a na čítanie. Ďakujeme sa, že si prišiel a snáď sa čoskoro uvidíme. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Áno, síce tu máme ešte veľa otázok, ktoré sme sa chceli spýtať, no nestihli sme. Nečakala som, že to takto dopadne. Je to super. Ja veľa rozprávam. Môžeme spraviť druhú časť niekedy. Nie, ďakujem veľmi pekne. Ani nehovor dvakrát, lebo ťa naozaj som zavoláme. Ďakujeme ešte raz. Ďakujem, Maja, ďakujem. Toto bol Samo Marec. Ahojte.